Posaďte sa. Tak, čo máme nového? Nič nové. Kto chýba? Peťo. Zase Báťka. Kde je? Príde, ale kedy príde? Už je dávno... Za chvíľu. Ja som s ním písal, že on príde. Už je dávno po zvonení, už mal byť tu. On stále mešká, viete, poznáte ho. Poznáme. Dobré ráno. Dobré ránko. No vítaj, Peťo. Znova meškáš 5 minút. Zaspal som, pani profesorka. Nedalo sa skore. Ako môžeš zaspať, keď si na internáte? Vysvetli mi to. Aj dlhá cesta je, no. Najbližšie to máš zo všetkých žiakov. A ty Najbližšie? No tak z internátu, koľko je to? 100 metrov? Aj zima bola, no. Aj zima bola, no. Ešte, že si sa dobre obliekol. Dobre, tak posaď sa, aby sme mohli pokračovať. Ďakujem. Tak, moji drahí, máme nejaký problém, čo sa týka organizácie, napríklad so Stužkovou? Nevieme sa dohodnúť, aké budeme mať trička. No jasné, ako vždy. Aké chcete trička? Prosím vás, utište sa a skúste sa dohodnúť na jednej, maximálne 2 farbách. Lebo takto naozaj ďaleko nezájdeme. Toto má čo znamenať? No, prosím vás, utíšte sa. Nemáme ani triednu knihu. Kde je triedna kniha? Fíha, dobre, tak idem pre triednu knihu, vydržte chvíľočku, dobre? Ak chcete vidieť ešte niekedy svoju spolužiačku, tak mi musíte doniesť triednu knihu. Stretneme sa pod hradom. Ľudia prú Serniku niesli a chcú za ňu triednu knihu. Teraz čo ideme robiť? Čo teraz ideme robiť? Však nám triednu knihu do ruky nedajú iba tak. Ak nám ju nechcú dať, tak my ju ukradneme.
som vás hľadala. Pani Štierka, poďte, ideme pečatiť triednu knihu. Čo by si nemohol dať? Dala triednu knihu. Tomorrow, like there's no tomorrow.